Som zpátky. A let's go. Párky sú zpátky. A few moments later. Zajebal som sa. Aha. Jedná to, kurva, teraz vyšlo správne to tričko. What if you traveled even further to 1 million years in the future? Would all of the oceans have evaporated? Or would it have become one giant water world? Okay, now, what about 1 billion years? Would there be any humans left? Or would they have settled in other parts of the galaxy? This is What If, and here's what would happen if you traveled 1 billion years into the future. Let's face it, the chances of any humans being around to arrive 1 billion years into the future are pretty low. Several key existential threats face the human race, and if we want to be around in 1 billion years, we'll need to endure them all. We've seen how much we've struggled to come together just to survive a global pandemic. So how do we have any chance of enduring the threats of climate change, overpopulation, global nuclear war, killer asteroids and comets, natural ice ages, and the sun getting a whole lot hotter? Well, let's take a look into the future and find out. Just under 10,000 years from now, we're going to run into a big problem called the Decamillennium bug. In the year 10,000 AD, software encoding the AD calendar year won't encode dates with more than 4 decimals. Remember Y2K? Yeah, it's just like that, except hopefully we won't panic as much this time around. On the bright side, in 10,000 years, genetic differences and traits between humans will no longer be regional. Traits like skin and hair color will be evenly distributed around the world. Oh. Maybe that will help us all get along. Finally. 20,000 years into the future, none of the current languages will be recognizable. Future languages will only contain 1% of the core vocabulary words of their present-day counterparts. 50,000 years from now will mark a new glacial period for the Earth, which will start a new ice age. Niagara Falls will have eroded into Lake Erie completely. And, interestingly, a full day on Earth will also increase by 1 second at this point in time. So much more time for activities. In 250,000 years, the Lo'ihi volcano will rise above the water to form a new island in Hawaii. And in 500,000 years, it's likely that an asteroid with a diameter greater than 1 kilometer will hit Earth, unless we can prevent it. The resulting crater will be no less than 400 kilometers across. It will start fires all over the planet and make the air unbreathable. So there's something to look forward to. And in case that's not enough, in 1 million years, we'll likely have another supervolcano eruption, large enough to spew out 3,200 cubic kilometers of ash. It would produce enough lava to fill 75% of the Grand Canyon. This would be similar to the Toba eruption that almost wiped out humanity 70,000 years ago. Oh, and the nearby star Betelgeuse will have exploded into a supernova by this time, making it visible from Earth even during the daytime. In 2 million AD, ja som čakal, že bude hovoriť, že neviem, aké technológie, čo vynajdu a niečo, a on predpovedá smrť, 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 smrť. In 10 million years, a huge part of Eastern Africa will break off, forming a new ocean basin. Rozjebe Afriku. In 50 million years, Africa will collide with Eurasia, closing off the Mediterranean Sea, and a new mountain range will form between the two land masses.
This mountain range may include a mountain taller than Mount Everest. Out in space, Mars will collide with its moon, resulting in it developing a ring system like Saturn's. In 60 million years, the Canadian and American Rockies will have eroded entirely. In 80 million years, all Hawaiian islands will be below the water. In 100 million years, an asteroid similar to the one that killed the dinosaurs 66 million years ago will likely hit Earth, one that is 10 kilometers wide. In 250 million years, all of Earth's continents will be fused together like Pangaea, except this time it will be called Pangaea Ultima. But don't get too attached to it, because in 400 to 500 million years, Pangaea Ultima will separate again. Ešte Monka S, že reálne, aké by tí ľudia sa budú musieť s tým vysporiadať, vieš? Nech niečo vymyslí, aby ten asteroid vyjebali, lebo kokot, keď isto za tie roky nejaký asteroid spadne, alebo respektíve pôjde priamo na Zem, a že čo potom spravia. Ja už to nebudem, vieš. In 500 to 600 million years, a gamma ray burst will likely occur within 6500 light years from Earth. A my nie, ale it could damage the ozone layer and trigger a mass extinction. 600 million years from now, the moon will be so far from Earth that total solar eclipses will no longer be possible. Scrolluj. And jaj. Počkaj. Počkaj. Celest? To je čo? Xanax? Stavková kancelária. Stavková kancelária je huge akože. Čo ti jebe, to skáde ma tie fotky, mi povedz. Vtedy Renault, či čo toto je, Seat a teraz proste Teslička. Máme tu niečo. Milí priatelia, dnes sa budeme rozprávať o veľmi dôležitej téme, a to je alkohol a drogy počas koronakrízy s Braňom Mojsejom. Vítajte u nás. Ďakujem za privítanie. Všetkým, ktorí nás sledujú, prajem krásny deň. Pán Mojsej, vy ste laickým terapeutom, ako to vy sám nazývate. Ako zmenila korona náš vzťah k alkoholu, prípadne k iným drogám? Pozorujete nejaké zhoršenie, alebo ani nie? K vašej otázke poviem len toľko, že dopyt po našich službách sa strojnásobil oproti minulému roku a občania všetci začali chlastať v podstate. Neváhajú a dožadujú sa informácií, ktoré sa im nedostávajú, ako postupovať, ako riešiť závislosť na alkohole alebo užívanie drog. To je pre Sanku. Asistujeme pri rôznych vyhrotených situáciách, pri hospitalizáciách a podobne. Takže jednoducho tá naša činnosť, tie aktivity zaznamenali obrovský nárast. Čím to je spôsobené? Je to tým, že ľudia napríklad stratili prácu alebo rodinu, alebo aký je najčastejší dôvod toho, že sa dostanú dáme tomu alkoholu? Jak sa snaží byť seriózny a to je v piči. No, to by sme museli nejakým spôsobom dlhšie to obsiahnuť. Keď ste centrovali otázku k pandémii a vlastne k minulému roku a k tomu celkovému, tak jednoducho ľudia začali viac ten alkohol konzumovať a začali, niektorí si z toho urobili tzv. Rituál, pretože stratila sa kontrola toho človeka nad tým, že čo môže, čo nemusí, či ho niekto nekontroluje. Chcem aj príbeh, aby vydal. V 30 cm vzdialenosti si urobili taký rituál, že si vždycky nalejú a jednoducho si vypijú. A zrazu to vedľa neho. Tak jednoducho, tak ako pracujú s tým počítačom home office, pozeraj, tak vedľa neho v 30 cm vzdialenosti
si urobili taký rituál, že si vždycky nalejú a jednoducho si vypijú a zrazu sa dostanú do bodu, Anka, to kedy sa im v hlave objaví otáznik, že neviem to nejakým spôsobom zastaviť, neviem zastaviť to nutkanie, ktoré mám v sebe, že stále si nejakým spôsobom musím doplniť tú hladinu alkoholu. Jednoducho, minulého roku vzniklo mnoho hladinkárov. Každý vie, čo to je hladinkár. Alebo to poviem jednoducho, udržiavajú si určitú hladinu alkoholu v krvi a keď tá hladina klesá, tak začínajú pociťovať také nepohodlné stavy, by som to tak jemne nazval, alebo jednoducho absťaky, to pozná každý, čo to je. A má dobre príbehy s alkoholom, to by som zle, pociťujú triašku, nepokoj, napätie a jednoducho vyriešia to len tým, že zase ďalej si nalejú si vypičeť ďalšiu dávku a ten alkohol sa vyrovná a ako oni často vravia, sú to oni. Čiže bez toho alkoholu nevedia fungovať v normálnom živote, v normálnom pracovnom. Každé ráno priviedlo k tomu, že aj nemusia strážiť to, či požívajú alkohol alebo nie. A vždycky z tých, neviem, koľko štatisticky zavížme ľudí, vlasy. Vždycky tí jedinci niektorí na to doplatia a sú na hrane závislosti. Volám doktora. Ako možno diváci, ktorí nás teraz budú pozerať. Ja by som chcel povedať, že nám sa stala taká situácia, že mám kamaráta, on sa volá Kroko a on to zle pochopil a začal užívať menmonky cez nos. A jemu to proste strašne rozšírilo nosný vzduch, prietok vzduchu a proste teraz všetko si vyfukuje preč. Takže neviem, jak by sme mohli pomôcť. Možno aj oni sa nachádzajú v podobnej situácii, tak ako ste hovorili, intelektuálne pracujúci. Sú teraz na home office-och, zistia, že majú problém s alkoholom. Ako by ste to tak laicky im vysvetlili, aby si to mohol každý z nich predstaviť. Sanka, počúvaj. To je aj jednou z najčastejších otázok klientov Mojsej Klinik, alebo konzultantov, ktorí iba zavolajú kvôli nedostatku informácií a snažia sa zistiť, že či tá miera závislosti u nich je už tá, ktorá presahuje tú hranicu, že môže sa označiť, že je závislý. Každý človek, ktorý jednoducho v noci, keď sa zobudí, dajme tomu po tom, čo užil alebo požil alkoholické nápoje, sa zobudí o druhej a je smedný a nezahasí ten smed nealkom, nejakou minerálkou alebo čajom alebo hocičím, ale doleje si tú hladinu alkoholu a potrebuje si nejakým spôsobom vyrovnať ten stav nepokoja, triašky a proste toho napätia v sebe, tak už môže uvažovať o tom, že je na hrane závislosti. Dá sa to veľmi jednoducho vyskúšať. Zdravý človek vydrží, aj teraz je v móde suchý február a tak ďalej. Ja to trošku beriem ináč, ale dá sa vyskúšať, že koľko ten človek vydrží bez toho alkoholu. Urobí si jeden kalendár, nastaví si 10-15 dní a skúsi abstinovať. Ak nevydrží 3 dní, 7 dní, 21 dní a tak ďalej, vždycky vieme nejakým spôsobom definovať, že v akom momente tej závislosti sa daný človek nachádza. A keď to zistí a má takéto poznanie, že jednoducho ten alkohol si ten stav už vynúcuje, pretože definícia závislosti je to, že mozog má zapísaný ten stav opojný a jednoducho, keď to človek denne si to takto opakuje a ten príbehy od brania na alkohol ho neopúšťa, pretože okay. Stanu sa nechcete na to pozerať, tak vytočíte linku Mojsej Klinik a poprosíte o radu, čo máte robiť. Ty kokot, ja by som tam mal zavolať, chlapci. Myslíte, že to je spoplatnené? Ja by som nevydržal. Ja by som to nevydržal. A Mojsej, vy už ako dlho nepijete? Ja mám, ja to rátam. Mám za sebou obdobia 10-ročnej abstinencie, 5-ročnej abstinencie, ktoré veľmi radi s klientami preberám aj so súputníkmi. A teraz momentálne 825. deň mám. Čistý. A verím, že je to navždy, pretože vždycky vtedy som sa k tomu alkoholu vracal, pretože som si to s alkoholom nevyjasnil a nemal som vyjasnený sám
postoj sám k tomu celému pitiu a k tomu vlastne, čo ten alkohol spôsobuje. A tak ako aj každý naivný klient alebo každý naivný človek, ktorý prejde liečením jedným, dvoma, vždycky si bude nahovárať, že dá sa kontrolovane piť. No dnes to viem a viem to na istotu a 100%, že kontrolovane piť sa nedá, ak je človek závislý na alkohole. A jednoducho, Sanka, počuješ? Táto cesta vedie priamo do hrobu. Čiže môže požiť nejaké 2-3 roky, dokiaľ mu ten organizmus to zvládne a jednoducho je za chvíľu 2 metre pod zemou. To je celá cestovná kancelária, ktorá vás... Ale teraz no kapat, to je trušit. Ako robí, máme z toho piču a tak, ale akože kokodálkoholizmus je veľká vec.